Nechaj mi moju paličku. Maličku ako. Nechaj mi moju paličku. Čaute, tu je Ďuri z kapely Hard to Say a prišiel som ho vyspovedať po uliciach Bratislavy. Prvá otázka na teba. Pred pár dňami, týždňom aj niečo ste mali vydávať vonku nový single aj s klipom. No. Čo sa stalo, že bol podložený na neurčito, písal sa o nejakých zdravotných problémoch, aká je situácia za tým? V prvom rade mali sme to vydávať už koncom apríla, alebo teda tak niekde. Čiže už máme ešte tak 2 mesiace. Je takto. Hlavný dôvod je ten, že sme si to chceli mať v podstate čo najlepšie urobené. No. Chceli sme to mať čo najkvalitnejšie, čo najviac akože to dotiahnuť tej dokonalosti k tomu, čo vlastne chceme. A tým, že máme vlastne, spolupracujeme s živým cymbalom, čau Jimmy, tak vlastne Jimmy mal obrovský vplyv na kapelu, aj stále má. Tým, že nám vlastne tá prvá veta, ktorú povedal, že chalani, ako kašlite na nejakú politiku v kapele, ide o výsledok. A presne tak to aj robíme. Od toho momentu v podstate sme stále iba akože sústredení na ten výsledok, čiže sme obetovali vlastne ten dátum toho vydania v prospech tej kvality. Dobre, je k tomuto novému singlu aj klip. Jo. Vieš o niečo povedať? Kokos, to bola úplne najväčšia pecka, alebo... Tak. No jasné, tak vieš, to máš taký ten prvý moment, že v podstate my sme taká akože kvázi malá kapela, možno v tom našom štýle už akože niekto nás aj pozná, čo good, ale teraz máš akože máš sa učiť tým spôsobom tváriť, zrazu niekto ti povie, že toto takto tu stojí a toto rob. Hej, tak to bola taká zaujímavá skúsenosť. A klip točil David Vereš z PKOTG a vlastne strihal nám ho Anakin Fox, ktorého nemám menovať, takže nám ho nestrihal. Točili sme to u nás skúšovni, u nás pred skúšovňou, na ceste do skúšovne, to úplne super. A potom nejaké fotky a teď proste to akože fakt, že na to, že sme v podstate sa na tom smiali celý čas a úplne, že debilný nápad, klíše nápad. A akým spôsobom vznikal album? Ako ste sa podielali na tej práci? Bol tam nejaký jeden výrazný prvok, ktorý vás ťahal dopredu, alebo to bolo spoločné vyslovene celé? To je vlastne prvýkrát, kedy začali, nie že prvýkrát, ale prvýkrát tak naozaj, tak v celku sme začali tvoriť tie veci. A hlavný prínos máme asi všetci. Áno, nejaká možno myšlienka ide odo mňa, nejaké časti piesne a tak ďalej, ale ten hlavný lep tam vlastne dáva to, tá charizma, čo máme, alebo tá chémia, ktorá je nám. A ten hlavný lep tam vlastne vznikol až nedávno, keď sme ustali tú zostavu, zrazu vzniklo, ja neviem, také lepidlo medzi nami, čo asi nikdy nebolo predtým v kapele a tým pádom proste je to momentum, že proste stále sa chce robiť a stále sa proste píšu veci, takže je úplne skvelé. Máte v pláne robiť nejaký merch? Alebo už merch je práve už teraz sa nejako finalizuje. Okay. Budú strašné zveriny, lebo tie nápady fakt teraz frčia. Akože myslím, že tie kolieska v tej kapele fakt zapli pri hlavách a fakt je to teraz také, že sa skôr máme toho príliš veľa tých nápadov, ešte nedostatok. Čiže budete mať na potlači aj nové logo, áno? Nové logo, nápis, všetko. Tvoje číslo tam dáme. Aká časť tvojej hudobnej kariéry ťa najviac baví? V čom sa najviac vidíš, v čom sa najviac vyžíva, čo ti najviac prináša uspokojenie, okrem nič, čo ti prináša najviac uspokojenie? Najviac, keď zahrám prvý, druhý tón na pódiu. Lebo vtedy sa stane jedna úžasná vec, že väčšinou ja som ten, ktorý akože nestihne sám seba nazvučiť, lebo sa musí vrtať tamto, či je všetko pripravené, či je tamto nasadať chlapci, toto všetko sa rieši, stres, hej, a tak ďalej. Potom trošku možno aj tréma pred niektorými koncertami. Zrazu idem na pódium, zahráš prvé 2 tóny, všimneš si ľudia, že sa a je to preč a si zrazu v nejakom zvláštnom transe, zrazu si proste úplne inde. A to je úplne najkrajší pocit. To je to najviac. Ako vnímaš súčasnú metalcoreovú a hardcoreovú, deathcoreovú scénu na Slovensku? Myslíš, že je to proti minulým rokom iné, horšie, lepšie? Čo myslíš?
Včera si v protisve pošlem, ale už asi aj posledných kamarátov, ktorí zostali na tej scéne. A... Počkajme vlastne. Vyzeral ako on. James May. Však to bol. To bol on. Preto išiel tak pomaly. Hej. Takto, ono... Je tu kvalita, respektíve je tu možnosť robiť veci kvalitne. Je možnosť hrať. Len keď sa sedí na riti, a keď sa rúli tráva, a keď sa iba chlastá, a keď to robíš iba kvôli tomu, aby si mal lajky na Facebooku, alebo mal iba pekné fotky a nešiel si, nemáš nejaký vyhradený čiastkový cieľ, celkový cieľ a tak ďalej, že nevidíš za tým aj proste áno, že musím na tom makať, že baví ma to, áno, je to strašne krásne hobby, ale aj na tom makať, tak jednoducho sa to nedá. Takže toľko k tej scéne. Potenciál tu je, videl som mladé kapely. Sú tu kapely, ktoré teraz ale fakt nebudeme menovať, ktoré pred 5 rokmi vydali album. Tam to skončilo. A tam to skončilo, netvrdím, že je to zlé, netvrdím, že je zlý album alebo že zlá kapela, ale od toho momentu tam sa zastavili tie kapely a hotovo, vybavené proste. PKOT teraz akože majú vraj niečo už v rukáve, začínajú niečo robiť, to som zvedavý. Širláci majú vydávať nový album, Delirium, plná zverina, ty kokos, tých chalanov sa oplatí vidieť naživo. To isté Pix in the Living Room, akože to vidieť naživo a môžeš akože zomreť. Niekoho z iného žánru, ako hráte vy, koho ceníš? Za hudobné skills? Za hudobné skills? Kopec Jimmyho cymbalu, za tie jeho pojašené ruky, ktoré má pri tej gitare. A z tejto možno takej tej našej menšej scény, alebo z takej tej tvrdšej hudby, no koho ti poviem? Zočívačí? Zočívačí som náhodou super, kámo. No, to je úplná paráda. A s Myšom si nerozmýšľal za niečím takýmto? Vidíš, však, no ešte, že si mi ho pripomenul však. No? Však toto sme sa možno minule bavili na chvíľku, že... Vieš, že keby to vyšlo, vieš, tak by sme... Možno by som s vami nejakú spoluprácu urobil. Miško, čau. Aké super svetlo mám, čo tebe? Takzvaná zlatá hodina. Zlatá hodina, spotení sme jak one. Čo budeš robiť po skončení tohto interviu, tohto rozhovoru? Idem na pivo. Idem na pivko s jedným kamarátom a samozrejme potom prídem zase domov, otvorím si laptop. Máme teraz na pláne turné na konci tohto mesiaca júl a ide sa vybavovať, treba milión veci zariadiť, zabezpečiť a proste ide sa makať. Takisto treba nové pesničky, respektíve pesničky nejako dokončiť, zase nahrávať a tak ďalej, to je veľa, takže... Otázka z Facebooku prišla do správy, Matej sa pýta: máte vonku už album? Tak keď hej, tak koľko bude stáť? No výborná otázka, lebo pred asi 5 minútami som ti vravel, že proste kapely, ktoré pred 5 rokmi dačo video a potom nič, hej, my sme tiež zaspali na nejakom pomyselnom Madríne, vydal sa nejaké EPčko, spravil sa turné a povedalo sa, ideme makať a nikto nič, hej, tak teraz od 2013 máme posledný album, tento rok to určite vyjde, album. A ako ho plánuješ na cenu? Koľko bude stáť? 2000. Moja otázka na záver, asi najdôležitejšia, myslím, že každého to trápi. Najviac mňa, akože fakt toto ma úplne zaujíma, že čo by si robil, keby počas mošpitu na vašom koncerte vybehne na pódium Robert Kaleňák oblečený v motorkárskom oblečení a zjebe sa na bicie. Najprv by som sa asi zasmial, potom by som sa pozrel na ostatných chalanov, či sa smejú, alebo či majú vrásky na čele. Ak by sa smiali, tak by sme ho zdvihli, poďakovali, predstavili do mikrofónu, alebo keby tam boli zase tie vrásky, že pozeráme že na seba, že asi nám pokazal show a urobil to v nejakej dobrej pesničke, tak asi by sme ho teda zdvihli a povedali mu, že kámo, že toto sa nerobí a proste choď z baru a... Nebal by si sa nejakej protiakcie, keďže je minister vnútra zo strany polície? Fíha. No, aha, to si nedomyslel, čo? Ja som na toto myslel, keď som robil tú otázku. Ani nie, lebo však keď sme boli v Žiline na Carnifexe, tak zrazu prišli fízli a všetci stichli. Fízl sa opýtal Joža, že kámo, už hral Carnifex. Takže fakt. Takže poučenie do života v Žiline, pokiaľ chcete robiť detkorové koncerty, tak medzi policajtami s tým nájdete mnoho fanúšikov. No, tak, určite. Dobre, Ďuri, díky za rozhovor. Dúfam, že album dostanem potom s podpisom. Jasné, s plusou. Maj sa, čau.